Čaute, ďalšia sobota, rovná sa ďalší ultra. Je 8:15 a už som na ceste do Rače, odkiaľ začínam. Dnes idem ďaleko, bude to dlho, bude to veľmi dlho, ale počasie vyzerá, že mi praje, takže dúfam, že to tak aj ostane. Uvidíme, jak bude v kopcoch a toľko k tomu. Nebudem sa zbytočne rozkecávať, všetko uvidíte v priebehu videa. Let's go! Začiatok v Rači, klasicky navreté achilovky, kopeček. Takže tak, no, zatiaľ je to taká viac menej chôdza. Dnes mám na sebe hoky, Challenger 8, ktoré používam na trail počas týždňa, čiže kratšie trate a aj v kombinácii s asfaltom, lebo tie Altry už sú dosť rozmrdané. Majú tam okolo 1300 km nabehaných, už mám v nich diery a ani to tlmenie není už také. A hoka a Altra to sú dve iné dimenzie, takže som zvedavý, čo na to noha. Tie začiatky sú fakt najhoršie. Jednak kým sa rozbehám, vždy mi stvrdnú tie achilovky. Že treba to rozchodiť, rozbehať. Samozrejme v hlave mi behá, že koľko mám toho ešte pred sebou, ale to sa snažím už tak nejak zahmlievať. Potom sa dostaneš už do stredu tráte a poviem si, že teraz kebyže to otočím, tak som dobrá piča. Takže to neurobím. No a potom už idem ďalej a tam už nie cesty späť, teda respektíve je len cesty späť. Tam už si to nemám jak skrátiť. Neviem, čo čakať od toho počasia, lebo je fakt dobré, ale neviem, čo bude na kopcoch hore. Hodina 20, 10 km za mnou a už som konečne rozbehaný. Takže už sa beží lepšie. Akorát mi pípla druhá hodina, dal som si sol a jedlo som nemal zatiaľ žiadne. A mne to tak vyhovuje, už trénujem roky na lačno a hlavne dnes musím aj šetriť zásoby, keďže ma čaká dlhý úsek, kde nebudem mať sa kde občerstviť, nejakých 40 km necelých, takže radšej pošetrím. S tým snehom ani nesleduj. Somar mám za sebou, nezdržal som sa to, však som tu každý víkend, nemám tu už čo hľadať nové, takže idem rovno ďalej, smer Pezinská Baba. Keď sa ti nepáči dátum expirácie, tak sa pojeb. Top. OK, necelé 3 hodiny, nachádzam sa na Babe, idem sa tu nájsť. Dobrý. Zdravím. Tam si tak, jak minulý týždeň, že tú machovú a horálku jednu. Horálky som už vypredal, nemám ani jednu. Ne? A tak štrudlu si dal. Horálky už nemáme. Štrudlu dáme, jasne, ale horálku nemáme. Nevadí, nevadí. Dávaš štrudlu, chcete? Áno, chceš štrudlu? No? Sadka, sadka. Dávam mu na tanier. Na tanier, hej. Aha. Ďakujem. Dneska kam? Na Vapenu. Ďaleko. Ste namiesto horálky. Áno, ďakujem pekne. No dobre. Do koľkej ste inak otvorení? Tak maximálne do 7. Do 7. No, prečo sa pýtate? Či vás stihnem ešte cestou naspäť. Už som bol preč, ale ešte som sa musel otočiť, lebo vodu som si zabudol vypýtať, ale už mám doplnené a pokračujem ďalej. Úsek medzi Pezinskou Babou a Skalnatou je taký celkom kopcovitý, no. Raz ideš hore, raz dole, jak život. Nelúbi sa mi vôbec to, že tu začína byť sneh. Dobre, som na Skalnatej, ďalšia zastávka je Vapena. OK. Vapena za... bodaj by. Skalnata za mnou, smer Vapena.
Fakt sa mi už nechce, ale je to lenivosť, není to únava nejaká, alebo bolesť. Je to v pohode, už poznám, takže musím ísť proste ďalej, no. Musím to dokončiť, nakoľko toto je taký rozlúčkový beh na istú dobu, tuto s Karpatmi. Najbližšie 3 víkendy ma čakajú závody, každý víkend mám niečo, takže treba sa s tým poriadne rozlúčiť. Práve som prešiel okolo tabule a bolo tam, že vápe na 2 hodiny 10 minút. Už som čakal, že sa fakt blížim. Teraz keď som to videl, tak mám pocit, aké by som nič neprešiel. Nevadí, musím na to zabudnúť a ísť ďalej. Ukáže, aké bude stúpanie. No, to hovorí za všetko, 3 km. OK, no vyzerá to, že posledné 3 km ma čakajú na stúpanie, teda smerom hore. Ja som tam. Vyschnutý som a musím šetriť vodu, ale hore si dám ten Red Bull a to bude nebičko v papuli. Už viem, prečo bolo na tej tabuli, že to bude 2 hodiny. Čak to je aké stúpanie, ale necelý kilometr a som tam. A potom už len naspäť čak. Ďalší maratónik. Pice. Podles alebo preliesť, asi preliesť bude jednoduchšie. Pičo, som tu. No a teraz tú istú trasu domov. Jupi, kokot, super. Oho, ja tu mám ešte tyčinku. A som úplne zabudol. No ale potrebujem teraz Red Bull. Ježiš, na toto som čakal hodiny. Na tento moment čakám už hodiny. Na zdravie. Red Bull ma teraz zachráni. Takmer 7,5 hodín za mnou, začína poprchať. Som prekračoval teraz strom, tak už ma chytal krč, že je na čase sa teraz uzavrieť do seba a potiahnuť to na Pezinskú babu. To bude teraz asi najťažší úsek. Neviem, možno bude horší odtiaľ domov, ale tam už to poznám, takže to aspoň mi tak dvihne náladu, ale tento úsek, nebudem na to mysleť proste. Pekné horolezectvo. Čo som gramblavý úplne. Pekný kameň. Toto teraz jak duchodca. Treba opatrne, lebo nikdy nevieš, kedy ťa jebne krč. Zišiel som z kurzu presne na tom istom mieste, kde keď som išiel na Vysokú, ale už viem, kde som sa vracal naspäť, takže to seknem cez les s tým strmákom a dojdem na kurz naspäť. Viac ako to šlapanie alebo beh ma trápi tá voda. No, fakt by som sa napil úplne. Celý galón vody by som vyslopal naraz. Ale musím šetriť, lebo je to ešte nejaká diaľka na Pezinsku a nemám istotu, že to tam vôbec stihnem. Takže tak no. Je to síce 3. zo 4, ale potrebujem to. Keď tak na babe si kúpim nezdravé, ale super. Je 6 hodín, 6:07 a ja odpúšťam Čermák. Ja normálne nestihnem dojsť na tú Pezinskú babu. Je tam ešte jeden hotel alebo čo, tak ja dúfam, že to bude otvorené, lebo ja som v piči. Ja nebudem mať proste vodu.
Ani neviem ako a už šlapem na somár. Takže ide to rýchlo. Aj keď je to na hlavu, tak to ide. Tuším som povedal, že šlapem na somár, ale je to skalnatá. Už vidno, jak mi proste jebe. Už je toho dosť. Ale to zvládnem. Treba to dať. Kto iný, keď ne ja. Let's go. Ale toto je fakt pekné. A už som sa dostal presne tam, kde som chcel, že už není inej cesty, ako to dokončiť. Už sa stmieva, nikde nikoho, a ja už som mimo, takže už proste to treba len pretrpeť do konca. Vždy, keď si myslím, že už to nejde, tak ešte potiahnem. Vždy tam je ešte kúsok paliva, pokiaľ nemám nič zranené, viem dýchať, tak viem, že to proste ide. Neviem, či to stihne na tú babu, ale pokúsim sa. A keď ne, tak bohužiaľ. Je 6:45, mám 15 minút na to, aby som sa dotrepal na pezínsku babu, čo nestíham, to viem, ale nádej umiera posledná. Možno budú otvorený kúsok dlhšie, možno tam ten hotel ďalej, čo je trocha vzadu, bude otvorený. Čiže nevzdávam sa, teda neopúšťam sa, musím veriť, viera je základ vo všetkom. Prišlo mi trošku nevoľno, ale akože v pohode, nevracam nič. Len tak sa mi troška krúti hlava, tak som si dal banán a idem pomaly. Čo bude, to bude. Bude niečo otvorené, nebude. Jednoducho nejdem sa teraz náhliť, lebo potrebujem to proste dotiahnuť do konca, no. Aha, teče. A to je normálne pitná voda, hej? Hej, super. Ďakujem vám veľmi. Odkiaľ idete? Z Rače na Vapenu a teraz naspäť do Rače. No neviem, ja už vidím tak rôznofarebne. Asi hej, pri najhoršom sa poserem, no. No. Hej, ešte druhú fľašu si naplním. Náhodou vy neviete, tam je túto kúsok ďalej, tam je ešte jeden hotel? Je tam niečo také. Hej. Stará baba však to niekedy. Tam to bolo, toto je Hej. neskôršie vybudované. Ešte niekde jedlo by sa mohol zohnať. Niečo je, nejaké zariadenie, Aha, nejaký bufet, lebo čo, nechodím tam. hej. Dobre, tak ďakujem ešte raz pekne. Majte sa, dovidenia. Takže idem skúsiť teraz tam ten hotel, nejakú chalku zohnať. Tá voda nevyzerá moc čistá, ale lepšie ak skapať od smedu. Chvála Bohu. Len preklapne strom. Ako som vravel, nádej umiera posledná a vyšlo to. Takže posledných 20 km alebo 23 a som pri aute, let's go. Posledný veľký checkpoint, Somár, teraz smer Horárem Bielý kríž a odtiaľ to už je pohoda. Takže blížim sa ku koncu, let's go. Horárem Bielý kríž, konečne som tu. Je to posledný checkpoint a už len posledných, tuším, 8 km do Argymu. Let's go. Pár mesiacov dozadu som povedal, že to nebude možné. A teraz to za chvíľku mám. Už 50 km. Pred pár mesiacmi prišlo jak veľa, i sám v traili. Proste tu máte dôkaz toho, že to ide. Ja som mal jednoduchú obavu z toho, že nevedel som si to predstaviť, že ak to môže dopadnúť mimo závodu, kde nemáš občerstvovačky, záchranný tím a tak ďalej. Jednoducho ísť sám do lesa, kde proste nemáš únikové cesty, niekedy fakt, že kilometre a keď sa ti niečo stane, tak ostaneš tam. Mal som predtým fakt rešpekt, ale tu máte dôkaz, že to ide. Jednoducho treba si veriť a dokážeš fakt veci, o ktorých si myslíš, že nejdu, ale oni idú. Treba ísť na to postupne a všetko je možné. Treba proste chcieť a makať. Je to tam 90 kilometrov. Yes. Včera sa mi už nechcelo robiť žiadne zhrnutie, však kokos domov som došiel asi o polnoci, spať som išiel okolo 1, mám tam nejaké 4 hodiny spánku zaznamenané, HRVčko som mal tuším 43, čo je úplne zle, kto pozná, o čo ide. Takže tak, no ale čo sa týka behu, tak by som to zhodnotil tak, že to dopadlo úspešne, počasie bolo výborné, akože na to sa vôbec nemôžem sťažovať, to bolo top. Podľa vygenerovanej trasy to malo byť 85 km a 2800 výškových, nakoniec to teda bolo 91 km a nejakých 3400 výškových metrov. Bol to môj cieľ,
dobehnúť na Vapenu a naspäť. Podarilo sa mi to a bolo to, ako som spomínal, také rozlúčenie sa s Karpatmi na istú dobu, nakoľko teda najbližšie 3 týždne budem mať vždy závody cez víkend. Takže som rád, že to dopadlo, ako to dopadlo. Zažil som si aj dobré, aj zlé chvíle, ľahké, ťažké, takže bol to taký mix všetkého. A to je asi všetko k tomu, takže na 3 týždne mám teraz od Karpat pauzu, ale budú videá aj zo súťaží. Budúci víkend ma čaká maratón Čezobečkovi, čiže tam asi nebudem točiť, ale potom tie ďalšie 2 víkendy ma čakajú ultraky a z toho bude určite video, takže díky moc za podporu a vidíme sa pri ďalšom videi. Čaute.